Ahojte, v poslednom období klesajú niektoré spoločnosti a ja osobne hodnotím túto výsledkovú sezónu skôr negatívne. Od historického maxima som aktuálne približne v mínuse 6%, čo nie je tragédia, ale zamrzí to. Toto začali klesať aj softverové firmy. YouTube je plný videí o tom, ktoré akcie sa teraz oplatí kúpiť. Že by Adobe alebo Microsoft. Poďme sa pozrieť, čo si o tom myslím ja. Týždeň som strávil analyzovaním softverových akcií, prešiel som si fundamenty, marže, návratnosť kapitálu aj grafy a úprimne väčšinu z nich mi momentálne pripadá ako chytanie ostrého noža. Podľa môjho názoru, keď akcia prudko klesá, aby začala znova rásť, potrebuje čas. Trh sa musí upokojiť. Preto som dospel k záveru, že teraz nechcem kúpiť ani jednu softverovú firmu. A našiel som pár firiem, ktoré vyzerajú zaujímavo. Len sa musia trochu upokojiť. Vo Finvize som si nastavil screener filter softverové firmy. Musím to urobiť na dvakrát, lebo softverové firmy sú tu rozdelené do dvoch kategórií. Pre kontext upresním svoju stratégiu. Akcie vyberám dvoma spôsobmi. Prvý spôsob sú etablované spoločnosti, ktoré majú vysoké marže, vysoké ROI a majú rozumné price to cash flow. A druhé sú firmy v preklopení, stratové alebo nízkoziskové, ale špekulujem, že sa preklopia do zisku alebo výrazne zvýšia profitabilitu. Na Finvize som si nastavil screener a firma, ktorá mi tu najviac svieti, je firma Adobe. Keď si pozriem tú firmu, tak vidíme, že firma má ROA skoro 24, ROE 55, ROIC 39, hrubá marža 88, prevádzková marža 36% a čistá marža je 30%. Keď si k tomu zoberieme, že aký má price to cash flow, tak firma Adobe má aktuálne cash flow 11. To vyzerá ako veľmi dobrý nákup, ale uvedomujem si, prečo je to číslo také nízke. Trh rieši umelú inteligenciu a potenciálnu konkurenciu. Nie som expert na Adobe ani na umelú inteligenciu, takže nejdem sa hrať na to, že viem presne vyhodnotiť tento risk. A preto sa pozerám hlavne na graf. Ako môžeme vidieť, tak máme tu veľmi zaujímavý support na cene $275, čo sa ale stalo je to, že cena podliezla nižšie. Čo by sa teraz muselo stať, aby som bol ochotný nakupovať túto spoločnosť? Ja sa veľmi jednoducho môžem inšpirovať firmou Google. Firmu Google som nakupoval minulý rok a v podstate môžem sa inšpirovať touto spoločnosťou. Keď si to tu nakreslím, tak môžeme vidieť, že tiež ako na akciách Adobe je tu nejaký support. Čo sa tu potom stalo je to, že v apríli cena sa dostala na ten support, podliezla a potom sa vrátila naspäť a potom tvorila range. Podľa môjho názoru sme teraz na akciách Adobe kdesi na tomto mieste. Aby som bol ochotný nakupovať, tak na firme Adobe by sa muselo stať niečo v tomto zmysle. Po prípade môže sa stať aj iný pattern typu
čo som videl na Netflixe minulý rok alebo pár rokov dozadu, je to, že cena by sa musí sa jednoducho vrátiť naspäť nad support a potom takýto nejaký range tvoriť. Toto by ma presvedčilo, aby som začal nakupovať akcie tejto spoločnosti. Kým sa to nestane, tak pre mňa je táto firma v podstate padajúci nôž. Tá cena tuto v podstate môže ďalej klesať. Samozrejme cena môže aj vystreliť hore, ale na to sa ja nebudem spoliehať. Zo screenera som vylúčil jednu spoločnosť, jedná sa o spoločnosť napríklad Cadence Design System. Je to z toho dôvodu, že táto spoločnosť pôsobí v odvetví polovodičov. Je to firma, pomocou ktorej dizajnéri čipov, napríklad Nvidia, Intel, AMD si dizajnujú čipy. Takže táto firma je dosť naviazaná na to, ako sa darí napríklad AMDčku, Intelu a podobne. Takže a v týchto spoločnostiach už mám dosť zainvestované, keďže mám už spoločnosti, čo som spomínal, Intel, AMD. Mám aj firmy, ktoré sú zase naviazané na výrobcov čipov ako Lam Research, Applied Material alebo ASML a toto by už bolo trochu moc, bol by som už moc zainvestovaný v tomto sektore, tak z tohto dôvodu pre mňa nedáva, aktuálne nebudem investovať do tejto spoločnosti, aj keby bola neviem aká dobrá. Ďalšia spoločnosť, ktorú som z tohto screenera vylúčil, je spoločnosť Strategy. Je to spoločnosť, ktorá je podľa môjho názoru, táto firma je stávka na rast kryptomien. A takú spoločnosť už v portfóliu mám, ktorou špekulujem na to, že ceny kryptomien budú stúpať. Tak táto spoločnosť tiež neprichádza do úvahy, aby som do nej investoval. Ale spoločnosť, ktorá ma zaujala, je spoločnosť HubSpot. Toto je jedna zo spoločností, od ktorej očakávam, že sa jej bude zvyšovať zisk a tým pádom sa jej budú aj zvyšovať marže, aj ROIC. Môžeme vidieť, že firma má extrémny rast tržieb a má veľmi vysokú hrubú maržu na úrovni vyše 80%. Čo je veľmi zaujímavé je to, že spoločnosť v poslednom kvartáli sa už dostala do plusových ROI. Ale čo je podstatné je to, že z technickej analýzy je cena aktuálne na supporte a čo sa tu tvorí je to, že cena klesla pod support. Teraz bude zaujímavé, že čo bude na tomto supporte tvoriť. Môže tu tvoriť takýto nejaký range, alebo čo sa môže stať je to, že cena môže sa iba odraziť od toho supportu a ísť ďalej dole. Preto pre mňa zatiaľ neprichádza do úvahy, aby som aktuálne do tejto spoločnosti investoval a budem ju ďalej sledovať. Ďalšia spoločnosť, ktorá prichádza do úvahy zo screenera, je spoločnosť Fire Isaac. Táto spoločnosť je trochu drahšia, má price to cash flow až 44, ale táto spoločnosť je monopol, takže takéto vyššie čísla dávajú zmysel. Keď si pozriem ROI, tak môžeme vidieť, že ROA majú 36 a ROIC majú až 65, čo sú extrémne čísla. Ďalej keď si pozriem marže, tak tie sú tiež na veľmi vysokej úrovni. Keď si pozriem technickú analýzu, tak môžeme vidieť, že cena je na supporte z augusta a tvorí tu range.
keď to spočítam, koľko dní sa tu už zdržiava na tom supporte, tak to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dní. V podstate už pomaly druhý týždeň. Ďalšia spoločnosť, ktorá ma z tohto screenera zaujala, je spoločnosť Tyler Technology. Tyler Technology, keď si pozriem, tak od tejto spoločnosti očakávam, že bude ďalej rásť extrémne ziskovosť a dostane sa do vyšších čísiel, čo sa týka ROE, ROA, ROIC a profit margin. Tiež keď si pozriem technickú analýzu, tak tu môžem vidieť to isté, čo na predošlých firmách, je to, že tu je nejaký support a cena je na tom supporte. Teraz je pre mňa podstatné to, aby tu začala tvoriť nejaký range, niečo ako na firme Fireco. Fire is up. Čo sa týka iných firiem, tak zatiaľ mi neprichádzajú do úvahy, aby som investoval do nejakej ďalšej z týchto spoločností. Ďalšie spoločnosti mi zatiaľ neprídu zaujímavé. Potreboval by som vidieť pár dní nejaké upokojenie na tých spoločnostiach. Jediná firma, ktorá mi aktuálne trochu pasuje, je Coinbase, ale tu je dôležité povedať jednu vec. Pre mňa to nie je klasická softverová firma, ale pre mňa je to stavka na krypto. Ak pôjde hore kryptotrh, pôjde hore aj Coinbase. Ak nie, pôjde s nimi dole. Ďalšie firmy mi neprídu zaujímavé, môžu rásť, ale nie podľa môjho systému. Tieto firmy, ktoré som vymenoval, budem ďalej pozorovať. Na záver, momentálne si vyberám trpezlivosť, radšej obetujem prvých 10% rastu, ako by som mal chytať ostrý nôž v páde. Nie každá korekcia je príležitosť a niekedy je najlepšia investícia neinvestovať. Napíšte mi do komentára, či vás nejaká spoločnosť zaujala alebo ste už do nej investovali. Majte sa.